Pani Andersonová, povedzte nám, prečo ste podpísala petíciu na odvolanie Šimkovičovej? Najprv som nechcela, ale nakoniec som to podpísala. Už sa nedokážem prizerať, ako moja najlepšia kámoška ničí životy slušných a poctivých pedofilov. Boli sme si také blízke, ale je to preč. Myslím, že keď sa všetky tie internetové podpisy vytlačia na papier, tak to v podstate bude to isté, ako keby to ľudia podpisovali rukou osobne, nie? Martinka, ak ma teraz počuješ, zastav toto šialenstvo a dajú chýlom to, čo chcú. Ja chcem iba mier. Pán Jackson, takže aj vy ste podpísal petíciu na odvolanie Šimkovičovej? Áno. Samozrejme, že som to podpísal. Chalani zo Zomri ma dali zobudiť z kryogénneho spánku a všetko mi vysvetlili. Žiadne dotácie pre úchylov a pedofilov. Táto obluda, táto Šimkovičová vôbec nechápe, čo je láska. Niektorí tí hrdinovia zo Zomri si dokonca na znak toho, že sú rovnakej orientácie ako ja, dali dole aj vrecia z hlav.